Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú svoje piatkové depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie JOJ. Ehm, úvodné ospravedlnenie, nesmie chýbať. My by sme sa inak mali naučiť robiť chyby aj vtedy, keď sa nepomýlime, aby sme sa aspoň mali za čo ospravedlniť. Tak, aby sme mali jasnú štruktúru a mústru. Tento raz to vychádza na teba. Áno, ja som teda skonštatoval, že voľby budeme mať 31. septembra, čo by znamenalo, že ich máme v neexistujúci deň. September má samozrejme len 30 dní, hovorím to ako samozrejmosť, ale úprimne povedané, okrem toho, že február ich má 28, ale aj to iba trikrát zo štyroch prípadov si nedokážem zapamätať, ktorý mesiac má koľko dní, to by som to musel mať pred sebou kalendár. Možno si už teraz budem pamätať ten september, ale ja som rozmýšľal, či to nemohlo byť aj takéto freudovské, že na jednej strane by si chcel, aby táto súčasná mizeria skončila, ale na druhej strane nechceš, aby prišlo to, čo príde po voľbách, tak som ich podvedome dal na taký deň, ktorý nie je a tým pádom by vlastne neboli. Je to možné. Rád by som sa ti za to aj vysmial, ale zdá sa mi, že v niektorom dávnejšom deprese mal som nejaký podobný prešlapia. sa mi zdá, že tie minulé voľby som, som preniesol na nejaký 31. február alebo, alebo niečo také. Takže pekne si sa ospravedlnilo. Toto aj vysvetlenie, s ktorým si prišiel, je v zásade asi uchopiteľné a uveriteľné. Berme to tak, no, že už nám zostáva len vytesňovať realitu. Podľa majského kalendára už vlastne skončil čas, čiže je to úplne jedno. Ak sa nemýlim, on sa vlastne stále opakuje. Vie, že oni majú tie cykly, že akože skončí nejaká, nejaký veľký okruh, alebo tak nejak to nazývali a potom sa začne ďalší. Nie, že by som to niekedy nejak podrobne študoval, ale raz som prekladal jednu knihu, ktorá s tým trochu narábala, takže som sa musel trošku dovzdelať. Je to fascinujúca vec takým akože Odporúčam úplne, že mimochodom, ja som z toho bol úplne konsternovaný, lebo ja som si vždy predstavoval, že poviem to naozaj, že je to taký ten európsky pohľad, že proste indiáni to boli takí, vie, že lozili po stromoch, nevedeli do troch narátať, akože ich literatúra sa obmedzovala na štyri uzlíky, hej, nejakých inkov a podobne, ale ono je to naozaj, že úplne inak pri tých Majoch To bola naozaj, že veľká, vyspelá meská civilizácia s textami, oni vlastne písali básne, všetko, no, to len naozaj na okre. A predpovedali koniec sveta, ktorý nie oni, podľa ich kalendára iní ľudia, ktorí žiaľ

trápiť v tejto mizerii, zažívať pocit zdielanej hamby. S konkrétnou osobou máš teraz na mysli však, že... Ja som, ja som bol pár dní mimo republiky, vrátil som sa pred včerom neskoro večer, keďže som bol mimo euro tak som nemal zapnuté dáta. Večer som už bol vždy hrozne unavený, keď som prišiel do hotela, že už som, už som, nemal silu prehliadať udalosti. Čiže prvé, čo ma chytilo na švechate, boli nejaké memečka s Martinom Klusom a samozrejme ráno naskočil pocit povinnosti, tak som si pozrel celý ten hearing pred výborom pre kontrolu rozpočtu v Európskom parlamente. A bolelo to, tak ti poviem, bolelo to. Úplne ti verím a viem sa s tebou stotožniť, pretože ja som si ten hearing pozrel ešte večer, to bolo v stredu večer, ak sa nemýlim. Áno. A Naozaj som nevedel, čo skôr vyťahnuť. My tu samozrejme niektoré veci asi vyťahneme. Treba takto, aby sme pre tie diváčky a poslucháčky, ktoré Trebárs nevedia, hoci myslím, že ich nebude veľa, technicky uvedme, že on bol pred tým výborom Martin Klus, pretože sa uchádza o miesto v Európskom dvore audítorov. myslím, že tak sa to volá. No a o tom najprv hlasuje Európsky parlament, ktorý si najprv vypočuje stanovisko výboru, pred ktorým bol Martin Klus predniesť svoju, svoju kandidatúru. Potom o tom nakoniec rozhoduje Európska rada, k tomu sa ešte dostaneme. No a Martin Klus nepôsobil presvedčivo pred tým výborom a to používam na najmiernejšie možné výrazy. Očka, to používaš holú faktografiu, nemohol byť presvedčivý, keďže počet hlasov, ktoré získal vo výbore, bolo, že nula. Ale traja sa zdržali, to by mohol brať ako niečo, čo je v jeho prospech. Traja ľudia nepovedali, že tento človek určite nie, traja ľudia povedali, že dobre, nám je to jedno. Podľa mňa on by ti povedal, že to boli traja statoční, ktorí sa vzopreli brachiálnemu sulikovmu tlaku, ktorý proste zaťahal za všetky svoje mocenské nitky, ktorý, ako vieme, má mnoho. Konečne vieme, kto je temná mocnosť v pozadí Európskeho parlamentu. Aj to je Richard Sulík. Je to Richard Sulík, presne tak. Pretože potom pán Klus, jemu ten náklad nestačil, ktorý dostal na pôde výboru. On ešte cítil potrebu vysvetliť, že, že všetci tomu naozaj nerozumejú, prípadne sa nechali zmanipulovať, prelobovať, možno zastrašiť ale, alebo niečo podobné. A takto vlastne rozprával o tých poslancoch, ktorí ho neodporúčili do pléna. Čo je inak zaujímavá otázka, že čo on si od tohto vlastne sľubuje. Lebo keď dáš bokom všetky ostatné veci, že ako je na tú funkciu absolútne nekvalifikovaný, sme sa tu o tom vlastne aj rozprávali vtedy, keď vláda tu jeho nomináciu schválila. Ako, ako je strašne nekvalifikovaný, ako hrozne vyhorol na tom výbore, ale dobre chápem, že on proste naozaj túži po tých 25 tisícoch a, a chce tam ísť, ale že či on si... Či akú rozumovú úvahu on vykonal, keď si povie, že a teraz nakýdám na ten Európsky parlament a na tých poslancov, že ako on si myslí, že to prispieje k tomu, aby sa on k tej funkcii dostal, lebo veď to, to má byť cieľ konečný. On už povedal, že jemu je jasné, že po tomto rozhodnutí vo výbore nemá šancu ani v pléne Európskeho parlamentu a on počíta s tým, že rada ho napriek tomu pretlačí, čo by nebolo nevýdané, len v tom výbore ešte nikdy nikdo, nikto neskončil tak zle ako on. Že to, toto naozaj vystihuje ten e, idiom bratov Čechov, že jak sedláci u chlumce, lebo okrem toho chlumce je tam splnené úplne všetko. <rý> to je pekná poznámka. Ja, ja viem, že nakoniec o tom rozhoduje rada a čítal som aj to jeho vyjadrenie, že neráta s tým, že by ho podporilo plénum, ale predsa ako ty vravíš, je rozdiel v tom, či ťa nepodporí, alebo teda koľko málo hlasov získaš, keď ťa väčšina nepodporí. A podľa ma, po týchto vyjadreniach, ja, ja by som... Môžeme si skúsiť dať takú typovačku. Vo výbore dostal 0 hlasov z tých 23. A teraz môžeme typovať, že koľko po týchto vyjadreniach, akým spôsobom on sa rozpráva o, o ľuďoch, ktorí posudzujú jeho kandidatúru, koľko hlasov získa v tom pléne. Ten Europarlament má koľko? 730, 74, Tak nejako, nie? tam dosť napriek tomu... Nie som si úplne istý, že dokáže dosiahnuť dvojciferné číslo. Presne tak. T tam smerovala moja typovačka, že či dostane, že nula, alebo do 10, povedzme, alebo to bude až niekoľko desiatok. A, a som si istý, ale že viac ako niekoľko desiatok nemôže po tomto získať. Pričom predtým podľa mňa si mohol robiť nejaké nádeje, keby nejakým spôsobom pracoval, že možno cez tú stovku by to nejako pretlačil. Čo je stále strašne málo, ale proste nevyzerá to tak príšerne, ako keď dostane hlasy 4. Celé to vypočutie malo, je to veľmi mnohovrstvená zábava, keď sa odosobníš od toho, že si občanom Slovenskej republiky a že táto hamba padá aj na tvoju hlavu. keby som bol povedzme Čech, Maďar, Poliak, ja by som sa hrozne smial a tá komédia mala naozaj mnoho vrstiev a mnoho plánov ale samotný začiatok, to, začiatok toho vypočutia bol naozaj ten že oni sa mu snažili a poslanci, o ktorých takí tí punditi Európskeho parlamentu hovoria, že oni k nemu boli neuveriteľne zhovievaví a zmierliví na začiatku že práve títo ľudia bývajú oveľa oveľa nepríjemnejší v akýchkoľvek iných situáciách sa mu snažili taktne naznačiť, že pán Klus, my všetkému rozumieme, vieme, kto ste, vieme, prečo tu ste, ale povedzte nám, že prečo si myslíte, že máte tú osobitnú kvalifikáciu, ktorú my vyžadujeme, povedzte nám, že prečo si myslíte, že, že to viete robiť. A on vôbec nerozumel tejto otázke, alebo jej nechcel rozumieť. Pačilo sa mi to jeho nafúknuté sívičko, ten životopis, ono to vyzeralo naozaj ako keď čerstvý absolvent vysokej školy, ide na svoj úplne prvý pracovný pohovor v živote do startupu, ktorý vyrába elektrické kolieskové korčule a on skončil masmediálnu komunikáciu a oni hľadajú, že e, elektrotechnika, a on sa tam do toho sivička píše, že už ako dieťa som používal elektrickú žiarovku a otec mi kúpil električ, elektrický vláčik a každý deň si nabíjam baterku v telefóne, aby preukázal, že on je teda kvalifikovaný. A potom, potom sa čuduje, keď sa mu na tom pohovore tie 19-ročné decka zo startupu poďakujú a povedia, že my sa vám ozveme. Ja, vyzeralo to veľmi, veľmi podobne. Ja som u nás na dedine hrával s ostatnými deťmi futbal a my z horného konca sme pravidelne vyprášili dolný koniec. No prečo... A je pravda, že v škole som skôr hrával basketbal a potom na vysokej škole som trochu experimentoval s hokejom, no nevidím dôvod, prečo by som nemohol trénovať Messiho. Máš úplnú pravdu. Ja som mal tento pocit už uh, z, tej, z tej nominácie, keď ju vláda predkladala, pretože... Prílohou tej nominácie bol aj životopis občana Klusa a tam bolo naozaj z toho priam kričalo, hoci nie doslova, ako sa strašne snaží akúkoľvek etapu svojho života prezentovať, že, že, má niečo spoločné s finančníctvom a auditom. A keď nie s finančníctvom a auditom, tak nejakým spôsobom s ekonómiou. To tam aj pri, pri vypočúvaní hovoril, že škola, kde, kde, prednášam, sa volá, myslím, že ekonómie a manažmentu, lebo si myslel, že toto nejako akože ich presvedčí. Pričom ja, neviem, čo poprvé, čo ten názov má napríklad spoločné s tým, čo on vykonáva reálne. To sa ho tam potom aj pýtali, že, a teda, že vy čo tam prednášate, čo tu s tým má a potom, že aj ekonómia a manažment môžu byť od auditu napríklad vzdialené úplne na míle. A, a takto pôsobila celá tá jeho prezentácia. Pre mňa bol asi jeden z vrcholov trápnosti toho vypočúvania, keď rozprával, že on má skúsenosti s auditom už od 18 rokov, lebo bol na čele nejakých neziskoviek a oni sa ho videli, že to ste že v 18. akože vykonávali audit, to sa nám naozaj nechce veriť žiadnym spôsobom. A on, že no nie, ale my sme, mali gra my sme mali granty od napríklad <laughs> samozpráv a, a nás auditovali. Toto podľa mňa tam viacerým ľuďom muselo, muselo vyraziť pocit. Keď istý... som na 7 rokov vyoperovali mi slepe črevo, som chirurg. A to musím počiarknúť, čo aj ty si povedal, ja som mal z toho úplne rovnaký pocit, že oni vlastne, naozaj, že dobromyselne k nemu e, pristupovali v tom zmysle, že mm, z predložených materiálov my nevidíme, e, prečo ste taký dobrý a kvalifikovaný odborník, prosím, že vysvetlíte nám. Ale naozaj, že v dobrom to ne, nebolo, že, že vy ozembuch, čo ste to sem prišli si z nás robiť srandu, normálne, že vlastne v dobromyselne sa pýtali, prosím, poskytnite nám informácie, aby sme tomu lepšie rozumeli. No a keďže on tie informácie poskytnúť nemohol, tak tam si pripravil prezentáciu, že bude tárať dve na tri, a čo mi teraz vytvára príležitosť urobiť trochu taký oslý mostík a vysvetlenie, že prečo sa tu vlastne rozprávame o takej trápnej veci, veď to nie je ťažisková vec slovenskej politiky, čo si budeme hovoriť, je to v zásade marginália, ale... On ako jednu, jeden bod zo svojej agendy prezentoval, že je dôležitý tzv. naming and shaming. Špecificky na sociálnych sieťach tomu na tomto mieste nesplníme, ale naming a shaming, ja tiež súhlasím, že v niektorých situáciách je dôležitý. Pre, a toto je možnosť pre tých, ktorých angliština nie je o toľko lepšia ako angliština Martina Klusa. Povedzme že... to po slovensky, že ukázať prstom. <laughs> Áno, to, to je ten doslovne by to bolo, že pomenuje za hamby a je, je to naozaj na Slovensku, keď nejaké ukážete prstom, že aha, on ukradol, oklamal, čokoľvek. Aby sme teda... proste... Tam ide o to, aby sa nehovorilo všeobecne o nejakých zlyhaniach, neurčito, lebo to je na Slovensku taká oblúbená disciplína. Ono, ono to priamo znamená, že konkrétnu osobu vystavíš verejnej hambe. Alebo kon, konkrétnu firmu, povedzme, ne, nejakú entitu, že ju vystavíš tomu verejnému tlaku, že sa musí hambiť a, a potom nejakým spôsobom je nutená prehodnotiť svoje, svoje a, konanie alebo postoje. A ono sa to má stať aj odstrašujúcim príkladom, že ďalšie subjekty tohto typu nebudú chcieť byť vystavené tomuto typu verejném verejného ukazovania prstom a, a poníženia. Čiže myslím si, že občanovi Klusovi toto bolo potrebné splniť, čo vykonávame. A sú ďalšie body, ktoré sa tam oplatí vyzdvihnúť, lebo uh, on napríklad, keď uh, súčasťou, ak som to dobre pochopil, toho, že prichádzaš na výbor, tak oni ti ešte predtým pošlú taký dotazník, uh, kde všeličo povyplňáš. A posledná otázka tam zniela, uh, či sa bude uchádzať o miesto v dvore auditorov na, aj v prípade, keby plénum Európskeho parlamentu ho tam neodporúčilo. A on tam odpovedal, že v takom prípade si nevie predstaviť pôsobenie v Európskom dvore auditorov a keby nezískal odporúčanie pléna, okamžite požiada vládu Slovenskej republiky, aby jeho nomináciu stiahla. A Dušano... Čo malo rozkošné pokračovanie, čo ťa nechám dopovedať. Dušanovi Mikušovičovi potom v rozhovore pre Denník N prakticky hneď na druhý deň veľmi jasne vysvetlil, že on nebude utekať na začiatku boja a je úplne jedno, ako to dopadne v pláne Európskeho parlamentu, pretože sa o tom nakoniec aj tak rozhodne v rade. A podľa neho teda o tom majú rozhodnúť členské štáty, čiže my vieme, o čomu ide. On si myslí že Eduard Heger tam ostatných nejak uprosí, tak ako svojich e, partnerov na Slovensku, že si tam s nimi sadne a bude ich tak dlho presvedčať, kým nepovedia, že no už teda nedbáme. E, je to šašo, ale v tom dáve sa stratí. No a teraz budem trochu zmierlivý a poviem... Totiž my sme s Martinom Klusom vyštudovali rovnakú vysokú školu, rovnaké politologické pracovisko v Banskej Bystrici, tak poviem, že... A zrazu na to človek nemôže byť úplne hrdý. <laughs> poviem to tak, že Azda je teda dobrý politológ, Hej. Ale ako politik asi už nebude úplne najlepší, lebo vyhodnotiť, že Eduard Heger bude ten líder, ktorý tam akože pretorpéduje jeho nomináciu v Európskej rade, že on bude násadzovať svoj krk a, a, míňať nejaký svoj kapitál na európskej pôde pre občana Klusa, s ktorým prečo by to robil, vieš, že to, toto... No, lebo mu to sľúbil a občan Klus predpokladám, že svoj účasť dohody naplnil. To si myslím, že a sa si stalo. zase, Ja si zase myslím, že Edward Heger, keď niečo slúbi, tak urobí všetko preto, aby to splnil. A teraz neviem, s akou mierou sarkazmu to rozprávaš, ale ja si teda myslím, že nie. Ja poznám viacero prípadov, kedy keď Eduard Heger všeličo všelikomu slúbil, ale keď... A potom to nedokázal splniť, a potom... lebo je to Eduard Heger, ale to neznamená, že sa nesnažil Vieš, on, je, neschopný, on je nečestný. Dobre, ale tu si myslím, že, že on sa naozaj nechce ani príliš snažiť. Zatiaľ sa presne nevyjadril. Možno, že v týchto chvíľach, keď sa rozprávame, tak k niečomu došlo, lebo dnes v piatok... Áno, robia nám zase tento, túto nepeknú vec, že oni spolu sedia v okamihu, keď my o nich mudrujeme a my sa dozvieme, výsledok hneď, ako vyjdeme zo štúdia a povieme si, fú, aká škoda, toto sme mohli použiť. No, ale teda už predtým, ako mali ten spoločný rozhovor, ktorý avizovali, tak Eduard Heger vlastne dal najavo, že pán Klus by naozaj z tohto mal utiecť, kým sa dá, pretože povedal niečo také, že, že dúfa, že sa tomu postaví čelom Martin Klus. Ale, alebo počkej, takéto nejaké slova ja, ja som, Áno, presne povedal, že dúfa, že sa tomu Martin Klus postaví čelom, ale toto je veľmi umne vyslovená, a veľmi politicky premyslená veta, lebo postaviť sa tomu čelom môže znamenať, že si pripustíš, že toto bol od začiatku veľmi zlý nápad a odídeš niekam, kde na teba ľudia po nejakej chvíli zabudnú a ty budeš môcť opäť normálne kráčať po ulici bez toho, aby si musel reflektovať všetky tie úškrny. Alebo sa tomu môžeš postaviť čelom tak, že ideš bojovať s tým prehnitým bruselským politickým aparátom, ktorý ovláda Richard Sulík, ťahá za všetky nitky a tak ako nenakúpil testy a spôsobil všetky pohromy na Slovensku, teraz ešte spôsobí, že definitívne najväčšiu katastrofu v Európskom parlamente, že Martin Klusa nestane členom dvora auditorov a skrachuje pol planety. Dá sa oboje, ale... Alebo minimálne európsky rozpočet na tom skolabuje, že on ho nebude kontrolovať. Osobne si myslím, že tu nad dôjde k stiahnutiu nominácie. Nie som si istý, v ktorom okamihu, či to naozaj pán Klus chce si vypiť napríklad to hlasovanie v pléne Podľa mňa predtým ho bude pán Heger varovať, že, že naozaj, ak získaš 4, alebo 7, alebo 10 hlasov, ja proste nebudem mať tej drzosti prísť na Európsku radu a svojich európskych partnerov tam za zaťažovať s týmto a, a vysvetľovať im, že, že niekoho, kto je v takej miere nekvalifikovaný a, a takým spôsobom urazil túto inštitúciu, aby ja som pretláčal, uh, to, to proste... Na teraz... Úplne na začiatku toho procesu som si vedel predstaviť, že nejako s prižmúrenými telesnými otvormi a proste Slovensko má nejakú prestíž teraz v Európskej únii, že, že azda by sa dalo, ale po tomto výkone už si myslím, že to je proste nemožné. Si myslím, že on preto vôbec dostal tú šancu na, na tú grilovačku, lebo to bolo jasné z obsahu, z otázok, aj z drobnej prestrelky, ktorú tam medzi sebou mali poslanci vo výbore, že... Už sa stalo aj v minulosti, že prišiel politický nominant. Že to síce nie je pekné, keď niekoho nominuje vyslovene jeho vláda a neoslovi ho samotný ten dvor auditorov, ale už sa to stalo, v konečnom dôsledku rozhoduje rada, čiže prešli aj politickí nominanti, hoci to tam neradi vidia, ale drvivá väčšina tých politických nominantov bola odborne zdatná, len teda existovali nejaké pochybnosti o ich politickej nezávislosti. Prešlo aj zo pár takých, ktorí boli politicky nominovaní a neboli to priamo nejakí super experti v auditorstve a v účtovníctve, ale boli to opäť odborníci takého formátu v nejakej inej alebo príbuznej oblasti, že ich nejak akceptovali a prekusli. Tragédia Martina Klusa je v tom, že hoci nechcem teda spochybňovať kvalitu tvojej Alma Mater, ale keď sa pozrieš na, na jeho životné úspechy, tak jeho vrcholným životným úspechom bolo to, že robil štátneho tajomníka na, na ministerstve zahraničných vecí ešte špeciálne v tejto vláde. To, to nesplňa predpoklady mimoriadnej kvalifikácie vôbec na nič. Presne tak. Ja Keby sa... bol aspoň, ja žen, že viceguvernérom Národnej banky, ktorý sa nikdy nevenoval auditu, lebo je špecialista na niečo iné a je, a je politický nominant, nejak by ho prekusli. Keby to bol nejaký, že bývalý minister hospodárstva alebo financií, ktorý nikdy nebol ekonómom, ale pôsobil v tej oblasti, volia, ako by ho už len prekusli. Ale toto je naozaj politológ z provinčnej univerzity e, z periférie Európskej únie, ktorý chvíľu fungoval ako e, druhotriedný politický nominant na ministerstve zahraničných vecí. A ešte tam, ich tam príde ohúrovať, že ako on dobre ovláda politické procesy v Európskom parlamente. Ako málo kto na Slovensku. Ako... Boľ, vie či tu vôbec ešte niekto taký je. A z toho už museli mať neuveriteľnú srandu. Uh, Plus tá jeho predstava, neviem, či si si všimol, oni od neho chceli, aby nejak identifikoval, že čím by on bol prínosom a v podstate on by teda asi veľa postoval na Facebooku a na preci, Twitteri. To tam rozprával, áno. Aby to niekto sa neurazil z provinčnej univerzity, alebo nejaký druhotriedný politický nominant, myslím, že tak nejako si to povedal, ja poviem, že na tom samo o sebe nie je vôbec nič zlé. Je, je úplne v poriadku mať absolventov provinčnej univerzity. Ja som jedným z nich. Nemám sa za čo hambiť. Isté, ale netlačíš smysle. sa do... Nie. Tak, ale proste sú niektoré inštitúcie. Ja som sa o tomto rozprával Ska, ma... len takto, aby sme to vyjasnili. Ja som tiež navštevoval provinčnú univerzitu a keď som si našiel prácu v novinách ani som ju nedokončil ja ho nekritizujem, pretože nemá vzdelanie z Harvardu. Ja ho kritizujem, pretože nie je schopný odhadnúť, na čo stačí jeho vlastná kvalifikácia. To je celé. Vieš, toto je tiež zaujímavá debata. Ja mám... A to odbočím, lebo ch... sa mi to ob... niekedy žiadalo povedať a teraz sa naskytla situácia, že toto je fascinujúce na Slovensku, akože ako tu tú... Napríklad aj ľudia, ako ja obč občas si pozerám nejaké debaty, tak akože tam vyťahujú to, že, že akú proste, že univerzitu som e, vyštudoval, veď ja, ja sa nebudem tváriť, že, že to je nejaká že na, najlepšia na svete, alebo tak, ale... Proste, že vňa, nie všetci napríklad máme prostriedky na to, aby sme v roku 2002 išli študovať na Oxford. A, a však môžem, aj ani nie kapacity. Ja, to ja zase nebudem sa tváriť, že proste na Oxforde mi držali vyarendované miestečko, ale nevyšlo mi na letenku. To, to, nie je zasa celkom tak. Ale proste, že aj normálni ľudia chcú študovať na normálnych školách, proste vo svojej vlasti. Napríklad ja som chcel z nejakých dôvodov študovať v Bystrici a že keď týchto ľudí budeme akože programovo že oplúvať, že ty si vlastne nevyštudoval niekde inde ako na Slovensku, ak som to tak pochopil, tak to je naozaj že perfektná stratégia na to, aby sme tú republiku teda už, už definitívne dorazili. Hej, to že... súhlasím. A, a to, to, som teda len nabok, čo som chcel... To som tým naozaj nechcel e, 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 nie, povedať. Nie, ja som hovoril, mi to tak zaihralo. No, to bol to skôr ten pohľad naozaj z Európskeho parlamentu, že a, a, teraz je úplne jedno, že lebo aj vo Veľkej Británii sú provinčné univerzity. Ako nie, nie, všetko je... Hovorím, ja to nerozprávam preto, že by som sa cítil nejaký urazený alebo dotknutý, ale občas nad tým rozmýšľam. Ešte k tomu dvoru auditorov, že presne pokiaľ ide o tú kvalifikáciu, utrúsil som o tom pár slov s manželkou, je to vďačná téma a samozrejme, že sme sa spoločne plieskali do čela a ona tak prehodila, ale že čo si on myslel, že to je nejaká že, že trafika a odkladisko a ja, že vieš čo, že možno v nejakej miere aj áno ale pre šarže. Vieš, že toto je nutné pochopiť, že existujú aj trafiky pre šarže. A na tom výsluchu to, to bolo naozaj že strašne vidno, že on proste tou šaržou nie je v tom zmysle. Vieš, že ty keď si naozaj dlhé roky pôsobil vo, vo vysokých, naozaj vysokých funkciách, guvernéry, viceguvernéri bank, takých je tam naozaj veľa. Alebo proste na, na vysokých uh, sférach v akadémii a, a kontrolných uh, úradoch. Proste ty, ty si naučený... Uh, nejak sa správať, nejak vystupovať. Ja, ja aj ľudský viem pochopiť, že, že pán Klus tam bol napríklad nervózny, pod tlakom, preto všeli ako hapkal v nejakých momentoch. To, to ľudský chápem, ale presne, že tej šarži sa to nestane. Proste tí, tí ľudia sú naviknutí na to, preto tam vlastne patria. Preto, a, a to je ako keby kvalifikácia aj sama o sebe ono to možno znie hlúpo, ale naozaj, že tým, že keď už si proste v živote niečo preskákal na takých vysokých postoch, tak ty aj na nejaký iný vysoký post patríš, pretože napríklad sa, sa neposkladáš pred nejakou významnou osobou a podobne. Toto som chcel povedať, že ono to naozaj nie je hlúpe, pretože ty keď si zvyknutý, že si niekde v nejakej mocenskej hierarchii, tak to je presne to, že keď sa pre teba postaví niekto, kto je kto naozaj predstavuje formálnu autoritu obrovskú a zahúčí na teba, tak s kamenou tvárou mu povie, že ja tu mám svoje pravidlá, mňa to nezaujíma, lebo si rovnocenný partner. A k tomu musíš dozrieť, dospieť, to trvá nejaký čas, kým ťa život vyfacká do tejto podoby. A cítiš sa možno aj vnútorne nejakým spôsobom nezávislý, lebo tá funkcia v dvore auditorov pre teba nie je... Akože najvyššia predstaviteľná méta, ktorú si v živote dosiahol, ktorá presahuje všetko o no, niekoľko ty rádov. Si, ty si tam už vlastne odložený, už si zažil väčšie veci a toto je len tak, že aby, aby si nemuseli zrovno do starobného dôchodku. No, e, potom ešte e, chcel by som obhájiť Martina Klusa aspoň v jednej veci. Jeho angličtina určite nie je horšia ako moja. A tiež keď vo Francúzsku keď prezentujem svoju knihu, tam je nočná mora zohnať slovenského tlmočníka, čiže úplne bežne to robím v angličtine. Ľudia mi rozumejú a je v tom výbore rozumeli. A taký úžitkový eurospeak. rozpík. No, urobil nejaké drobné chyby za normálne okolnosti. No, keby to bola že diskusia s európskymi voličmi alebo čokoľvek, tak je to úplne v poriadku, je to, je, je to, je to v medziach normy, naozaj dôležité je, aby, aby mu rozumeli. Ale prečo on sa rozhodol rozprávať tam naozaj nedobrou angličtinou, ne preto, že by to vyzeralo smiešne alebo trápne, alebo toto riešime iba my u nás na Slovensku naozaj všade vo svete, to, že dohovoríš sa, super, tvoja angličtina určite je významne lepšia ako moja slovenčina, ti povie každý cudzinec. Hej. Lebo to používame, prepáv, te, či lebo to používame ako politický nástroj, že ha, ha, ja hnátek povedal for Slovekia, alebo Fico niekde. Ako, čo, to je tiež smiešne. Čo, čo sú úplne z prostosti, ale on a, a tomuto nerozumiem, alebo to je možno práve tá neskúsenosť, o ktorej hovoríme, že úplná a nedostatok akýkoľvek skúsenosti s prácou v zahraničí, napriek tomu, že je z ministerstva zahraničných vecí, že, veď to je najväčšia výhoda, že ty môžeš použiť svoj materinský jazyk, na čo máš v tom parlamente právo, lebo ty v tom materinskom jazyku si schopný rýchlejšie rozmýšľať, dokážeš presnejšie formulovať svoje myšlienky, dokážeš naozaj povedať to, čo povedať chceš. Nemusíš to namáhavo si to zliepať, skladať v hlave. A naviše, máš čas. Máš viac času. Lebo tí tl sú, aj keď idú simultáne, oni vždy majú jednu vetu o meškane. Keď rozumieš, čo sa ťa pýtajú, stále mu sa môžeš tváriť ešte 4 až 5 sekúnd, že čakáš, kým ti dorazí preklad a potom budeš reagovať po slovensky. A on sa tohto vzdal dobrovoľne? On to v tom rozhovore... S Dušanom Mikušovičom vysvetloval, že mu to že, že, že to je nejak, z nejakého dôvodu lepšie. Toto ja Výbore, Keby nechcem. mi odporúčali, že daj si kuoprovú omáčku, lebo tým urobíš dobrý dojem a ja neviem, že niekde v Škandinávii, aj tak by som si mu nedal, lebo možno by urobilo dobrý dojem, že som si dal kuoprovú omáčku, veľmi zlý dojem by urobilo, ako by som svojich hostiteľov v zápäti ogrcal. A to sa stalo presne jemu. Na tomto mieste by som ťa rád upozornil, že ja mám pomerne živú predstavivosť, špeciálne, keď o, o, o takéto akože biologické záležitosti. Myslím, že už sme pánovi Klusovi venovali veľa času, tak použijem to ešte ako taký oslý na, na prechod k ďalšej téme. My už sme spomínali predsedu vlády Eduarda Hegera, ktorý povedal, že teda očakáva, že Martin Klus sa tomu postaví čelom, no a, ale tu by som osemkrát počiarkol, že a čo keby sa tomu postavil čelom Eduard Heger? Pretože on na to možno už zabudol, ale on je ten, ktorý kandidatúru Martina Klusa odobril, predložil do vlády a napísal do odôvodnenia, že on je tá e, ako to je, nezávislá a osobitne kvalifikovaná osobnosť. Takže podľa mňa, lebo v tejto veci vieš, ja viem nejako pochopiť, že, že človeku nejaká vidina, slnko, oslepí zrak a, a začne sa správať nepríčetne. On potreboval Ale na to jeho som... hlas v parlamente a úplne rozumiem, že ako cenu za ten hlas, ktorý bol vtedy pre ňoho, že mal cenu váhy Martina Klusa v zlate. však Martin Klus je relatívne subtilný človek. Ale rozumiem, že dokázal v rámci tohto kontraktu napísať, že e, osobitne kvalifikovaný. Ale ako tam mohol napísať napríklad že osobnosť. A práve na tomto narazili. Ona je ona je to prevzatá formulácia z európskej zmluvy, toto sú proste technické akože, požiadavky, takže oni to tam... Ale toto by ťa malo zaraziť, vieš? E, áno, veď pre, preto to aj vyťahuje. Preto veš... to tam je napísané, aby to bolo jasné tomu, kto bude tie papiere vyplňovať, že, že toto je odkladisko Ačkových ľudí s, s veľkými zásluhami. Ja politicky rozumiem tomu kšeftu, ktorý ty si opísal, samozrejme. Ale to neznamená, že nad tým treba mávnuť rukou. Tu, tu si treba proste otvorene povedať, že Eduard Heger urobil takýto kšeft akože zo so Slovenskou republikou. Akože na náklady Slovenskej republiky on čerpal svoje politické získy. Čiže preto by som chcel, aby on sa tomu postavil čelom. Lebo on to tam priniesol, on to podpísal, tak teraz nech si za tým stojí. Nech nám vysvetlí, že v čom všetkom tomu ostatní nerozumejú. Alebo nám vysvetlí, že sa a teda, že tým pádom nech tú kandidatúru stiahne on sám, na, na to má kompetenciu, teda či už on alebo vláda, nie som si istý technicky, ako to funguje, zrejme vláda by asi mala prijať toto rozhodnutie, ale nech niečo urobi, nech, nech to neháče na Martina Klusa, lebo hovorím... Ja viem pochopiť to oslepenie, že človek, ktorý sa za niečím trasie, tak, tak stratí zábrany, ale veď na to tu máme rôzne poistky a dostávame sa k mojej obľúbenej téme, že ochrany ľudskej dôstojnosti aj proti vôli tej osoby, ktorá sa, sa tej, osobe, tej dôstojnosti vzdáva. Lebo keď, keď to tej osobe dovolíme tak to je tiež zločin proti ľudskosti. Z môjho pohľadu, samozrejme, to, to nemá ako, nejakú právnu podobu, to isté nie, ale, ale z morálneho hľadiska to tak je. Na tomto Eduard samý... Heger touto svojou činnosťou poprel ľudskú dôstojnosť Martina Klusa. To je jeho zodpovednosť. Tak to, na tomto sa mi filozoficky dlhodobo nezhodneme, lebo ja zase hovorím, že ak sa niekto chce dobrovoľne vzdať svojej ľudskej dôstojnosti, tak je to zločin, ktorý v sebe obsahuje priamo aj trest a nech sa mu páči. Ne, ne, nevidím dôvod mu v tom brániť ale mňa napadla taká desivá vec, že a teraz budem diablov advokát, keď zvážime odkiaľ prišiel Eduard Heger do politiky, ako do nej prišiel, ako dosiahol na najvyšší exekutívny post, ktorý sa dá v politike dosiahnuť, on mohol autenticky veriť, že Martin Klus sa na tento post hodí, lebo oni, oni zase sú zhruba jedna liga, vieš, Dokonca neviem, či týmto Martinovi Klusovi trochu nekryjú. Možno nim. aj áno. Možno Lebo Martin Klus je naozaj, on mal dobrú povesť ako politolog, sme ho pravidelne oslovovali v médiách, sme ho citovali, kým to bol naozaj politolog a nestúpil do politiky. A keby nehovoril konzistentné veci, ktoré mali hlavu a petu a obsah, tak by sme ho neoslovovali. Veď on sa tak, aj tak sa stal známym, že médiá sa na ňu veľmi rádi obracali. Čiže očakávať od Eduarda Hegera čokoľvek špeciálne v tejto veci je, je možné, ale podľa mňa trochu aj zbytočné a, a naivné. Vôbec očakávať čokoľvek od Eduarda Hegera je ako, treba na tom trvať z princípu ale obaja predsa vieme, že, Dobre. že je to zbytočné. Vzal si mi to z úst, ja, ja to samozrejme neočakávam, veď máme nejakú skúsenosť s občanom Hegerom, ale napriek tomu treba opakovať, že na tých kritériách trváme, že to, že to chceme. Ja, je ja pred sebou normálne vidím to stretnutie. Chcel by som byť tou povestnou muchou na stene, ale vlastne nepotrebujem, vidím to normálne, že ako tam Edward Heger tým svojim typickým, tým, tým žoviálnym, že Martin, ne, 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 nerobte si už ďalej hambu. Ale vy ste mi to sľúbili a ja to chcem. Dobre, Martin, ja, ja, ja s tým pôjdem na tú radu teda, a, a, a ja všetko... To chcem. urobím všetko, čo je v mojich silách. To, to, to ti môžem slúbiť. A... A napriek tomu, že urobí všetko, čo je v jeho silách, tak predpokladám, že to neprejde ani cez radu. Hoci teda, aby sme neboli prekvapení, lebo niekedy aj rada potrebuje zobchodovať niektoré veci. Niekedy áno, ale hovorím, že, že vedel som si to predstaviť doteraz, ale pri tomto priebehu to bude veľmi komplikované a mám vážne pochybnosti, že Eduard Heger by chcel robiť tento typ obchodu. No, chcel. Ja, ja, tam vidím ešte jednu vec. Ani jeden z nás nie je úplne dobre zorientovaný e, v bruselskom politickom klopku. Nevieme úplne presne, aký je vzťah medzi parlamentom a radou v tomto okamihu formálne vieme, ale vieme vecne, ľudský, politický, o čo sa tam práve hrá, aké kšefty prebiehajú, kto s kým, proti komu. A toto zase môže mať ten Martin Klus dobre prečítané, čiže je možné, že keď on tam vlastne oplúval Európsky parlament, tak, tak, trochu nepriamo síce, ale vieš tam také tie... On im vlastne povedal, že počúvajte vy, Bobci však nikto ani nevie, že, že, že tá komora existuje. Ja som ten, ktorý vás preslávi. Lebo toto bolo obsahom toho, čo im vysvetľoval. Čím ich vlastne hrubo urážal a teraz je otázka, že či to robil nevedome, z neschopnosti domyslieť veci, alebo to robil celkom zámerne, dúfajúc, že tým, že si úplne znepriateľí parlament, tak môže niektorých ľudí v rade ako keby postaviť na svoju stranu. A toto je vôbec neviem prečítať. No. Či to nemohla byť aj hra? Samozrejme, že tiež neviem, ale, ale spolahlo by som sa na britvu kolegu Henlona. Čiže skôr by som to pripisoval slabšej informovanosti, ale sa no, opý... pro proste takej autenticite a autentickej nahnevanosti. Ešte... Mali sme sa opýtať Adama, zavržala môjho nášho kolegu v televízii, Joj, ktorý vlastne šéfuje rôznym našim novým médiám, ale zároveň on aj má taký projekt, že európske noviny. A on je v tom Bruseli, ako naozaj, že to je jeho koníček. Vy by ste si dvaja veľmi rozumeli, ako presne tie technikálie Bruselu a všetko, čo k tomu patrí, on on to má, tak, tak ako ja rád čítam dobrú science fiction, tak on spo, číta všetky tie komuniké a zápisy a neuveriteľné. Ja blbec, že som sa ho na to neopýtal ešte predtým, ako sme si sadli no, miešať kávu. Tak sa ty blbec uh, opýtaš možno na budúce. Ešte jednu poznámku som chcel, a potom už naozaj <supra> sa budeme venovať niečomu inému. Ty, ty si spomenul, že uh, keby v tomto prípade to bol pán klus, ale môže to byť aj hoci kto iný, konzistentne nerozprával k veci a, a normálne tak by ho média neoslovovali. No, tu by som akože uplatnil výhradu všelikoho média oslovujú aj, aj dlhodobo a napriek tomu, že, že trepe dosť dve na tri. A to len naozaj, že úplne na okraj rozprávam. Toho Eduarda Hegera som po tom oslom mostíku prešiel... Zbúral k som nemu. Mostík, čo? Hey. Prepač. Preto som k nemu prechádzal, lebo aj tento týždeň... Pápa na... oslík, sme narazili... nájdeme si druhého. Sme narazili na ďalší plán, e, ďalší problém s plánom obnovy. E, neprešiel, myslím, dokonca sa to volá, že zákon o pláne obnovy, ktorý malo vláde uľahčiť niektoré veci, aby sa dali schváľovať milníky rýchlejšie pán minister školstva, poznačil som si jeho meno, lebo by som mohol zabudnúť, Jan Horecký dokonca rovno stiahol svoj zákon z parlamentu, ktorý je tiež dôležitý, pre, lebo slúži ako mílnik plánu obnovy pre ďalšiu platbu. No a odôvodnil to tým, a teraz, ako sa vraví, kto stojíte, držte sa, že zistil, že sú menšinová vláda a nemajú v parlamente väčšinu, takže by akože najprv, že by si zaistil väčšinu. A pri ňom v tej chvíli, myslím, že stál predseda vlády Eduard Heger, ktorý ho ako keby že vyhrešil, že no, no, tak to si teda bežte, zháňať tie hlasy vy, minister školstva, ktorý vy chcete presadiť svoj zákon. Čo je že zaujímavé, že on naozaj stále, ako keby aj, aj po tých už sú to vlastne, čo skoro to budú roky, dva, vo funkcii, že stále nerozumie, čo je jeho úloha, že on, on je v skutočnosti nositeľ tých zákonov, on, on je predseda vlády, to on sa má o to usilovať. Ja považujem za dobrú správu, že máme ministra školstva, ktorý chápe, že sú menšinová vláda. Neviem, či to nie je jediný člen vlády, alebo jeden z mála členov vlády, ktorí tomu rozumejú. Oni tomu rozumeli aj doteraz, len on je jeden z prvých, ktorý pochopil tie konsekvencie, že menšinová znamená, že nemáš väčšinu v parlamente a, väč a keďže väčšinu v parlamente potrebuješ na schválenie niektorých návrhov, tak ti potom treba z Takto som to myslel. Jasné, že ten termín menšinová vláda, oni už všetci niekedy niekde počuli alebo čítali, čiže oni sú si toho vedomí, že sú menšinová vláda, ale ako tu, že máme ministra, ktorý rozumie dôsledkom toho, že si menšinová vláda, že to znamená, že nemáš väčšinu v parlamente. No a treba, keď to chceš len pol pretlačiť akýkoľvek zákon, tak tam musíš do toho parlamentu ísť a opýtať sa tých ľudí, že podporili by ste to nie a ne nedal by sa nejaký deal, že keď vy podporíte toto, tak možno by sme my mohli niekde tam niečo iné. Ústvať vstúpiť, podporiť. On tomu rozumie. To je no, úžasné. To tak čakal by si to od člena súčasnej slovenskej vlády, že dokáže toto pochopiť. Je to minister školstva, takže očakávame od neho, že bude mať malinko viac chochmesu ako ostatní. Ale má zmysel teraz mlátiť Eduarda Hegera že tomu nerozumie, ani keď mu to povie minister školstva? Má a treba to robiť, ako už sme spomínali. Predtým, tak, vidíš, teraz mi napadlo, keď... minister, keby tomu rozumel, nemohol by byť už dávno predsedom vlády. Lebo to, to bol post, z ktorého skôr ako sa manévroval do súčasnej prakticky neriešiteľnej situá situácie, on mohol abdikovať. Normálne mohol ešte Igorovi Mantovičovi ako ministrovi financií povedať, že vieš čo, Igor? Kašlem ti na to, dávam demisiu a rob si, čo chceš. To ani nemusel robiť, to už sa vraciame k tej, tej starej debate. On sa mohol aspoň pokúsiť stať, na, stať naozajstným predsedom vlády v tom zmysle, že by sa pokúsil prevziať tie mocenské opraty v Oliano, získať nejakú pomerne veľkú časť v parlamente. Toto je už aj na mňa príliš hypotetické, lebo to by on teda ľudsky nemohol. Ja, Napriek tomu, ja tomu to bola ešte politická povinnosť, alebo teda odísť Isté, ako ty Bez pochyby to bola jeho politická povinnosť, ale ja mu zohľadňujúc jeho skutočné ľudské kvality, ja mu ešte priznávam tú mieru schopnosti reflektovať svoju vlastnú situáciu, okolity, svet a realitu, že naozaj hypoteticky mohol povedať, že ja končím, vešem to na klíne, zarobte si pani, čo chcete, lebo ja mám svoje svedomie, mám svoju dôstojnosť a na tomto sa ďalej podielať nebudem že by on začal hrať nejakú politickú hru proti Igorovi Matovičovi. To si neviem predstaviť. To je úplne mimo jeho ľudských možností. Jednoducho ty naozaj nenaučíš koňa lietať, neexistuje. A, a, a ten Eduard Heger ani nevyzerá ako Pegas. Ej. Samozrejme, ty mi tu budeš hovoriť o nejakých akože, politických nemožnostiach a predtým povieš, že, že Eduard Heger sa vzdá funkcie, pretože si chce chrániť ľudskú dôstojnosť. No to je úplne akože realistické. No. no nenastalo to, ale to si ešte viem hypoteticky predstaviť, že možno keby niečo ho ovplyvnilo niekde doma, v rodine, treba... Na nad tým si sa nezamýšľal nikdy, že majú títo ľudia vôbec niekoho vo svojom okolí, kto ich má rád, že by im povedal, že počúvaj, neblázni, ako, ja sa už hámbim na ulici, prestaň s tým. Vieš, čo nerozmýšľal? To asi aj z toho dôvodu, že mňa tí ľudia, že ľudsky nezaujímajú. A to nemyslím nejako vzlom, oni proste to sú cudzí ľudia, čo je mať do nich? Nie, že by ma zaujímal ich emocionálny život, mňa to tak zaujíma, lebo každý politik je zároveň človek a to, ako sa rozhoduje, do veľkej miery súvisí s tým, aký je to človek. Výborným príkladom je Igor Matovič. To, to, to je veľmi extrémny a, a špecifický príklad, ale chcel som dopovedať, dobrý. že... Ale keď už si sa spýtal, tak chcem byť v tomto veľkorysý a, a láskavý a dobrý a povedať, že... že... Úplne každého človeka predsa má niekto rád. Že toto ja si neviem ani vlastne a nechcem predstavovať tak, takú strašnú ľudskú tragédiu, že kráčaš životom bez toho, aby si mal pri sebe niekoho, kto ťa má akože naozaj rád. A to teraz hovorím úplne bez akejkoľvek irónie. Neviem, ako sme sa vlastne dostali k takejto... No, lebo toto sa pýtam, že keby si mal niekoho naozaj rád, či by si dopustil, aby sám sebe týmto spôsobom ubližoval... To už sa dostávame k tomu, ako sa ľudia veľmi rôznorodopozerajú pozerajú na svet. Že to je, veľakrát sme z toho prekvapení, nejde nám to do hlavy. A podľa mňa... Tátko je minister, sme na ňo hrdí. Uh -huh. To si myslím napríklad. Bez že... akýchkoľvek ďalších súvislostí. V príp... On za nič nemôže. V prípade Eduarda Hegera by som naozaj povedal, že, že jeho okolie je na ňo veľmi hrdé, považuje ho za nesmierne čestného húževnatého, slušného človeka, ktorému samozrejme nie všetko vždy vyjde, má veľmi ťažké podmienky a okolnosti, ale ani náznakom by im nenapadlo, že si, že sa vzdáva a šliape si po svojej ľudskej dôstojnosti. To, to je podľa mňa dané aj tým, že máš trošku na, na ľudí, ktorých máš rád, proste sa dívaš inak, to, čo, čo chápem, ale aj ty si v nejakej, žiješ v nejakej špecifickej bubline, aj si nechceš pripúšťať zlé veci, podľa mňa im sa nezdá, že títo ľudia by, by robili niečo zle. Ja vlastne máš pravdu, práve som si uvedomil, že Ježiš, keď zbičovaný do krvi vláčil ten svoj kríž, celý spotený, krvavý, že nestratil svoju dôstojnosť. Oni to podľa mňa vidia podobne, vie, že Tkačenko so Šoltesom mu každý piatok dajú facku a on im v pondelok nastaví druhé líce. Ale veď prečo by ich to... To ja zase úplne chápem, že toto ich je, nemusí žiadnym spôsobom... Veď my nie sme akože žiadni nositeľi teraz aj celkové tu... a každému politikovi To, to, bol dodatok mi my dva ja, myslím, to, to vláčenie kríže, že celá tá verejná hamba a všetko, čo sa na ňo valí, že oni to berú, že on si nesie ten, ten svoj kríž a Ale oni nevidia, že je pritom krvavý hambo. a spotený. Oni vidia jeho objektívne ťažkosti, ale hambu som si istý, že nevidia. Reakciu verejnosti. No a no, hoď to, že ani Ježiš sa nehambil, keď tam vláčil ten kríž, temer nahý, krvácajúci spotený, špinavý, a to hovorím. Lebo za normálnych okolností, keď si celý krvavý, špinavý, spotený a takmer nahý a ženúťa nejakým davom, tak strácaš svoj pocit dôstojnosti. Ale dobrý kresťan, keď sa ocitne v tomto stave, lebo umieral, trpí za svoju vieru, tak svoju dôstojnosť nestráca. Večer... To, lebo to by mohlo vysvetliť, že prečo je on schopný robiť všetko tie, všetky tieto veci, pri ktorých ho ty obvinuješ, že on ako keby stráca svoju dôstojnosť, ale on to tak vnútorne nemusí vnímať. On si môže myslieť, že on naozaj on nesie kríž, trpí pre vyššie dobro. To si myslím, že tak je. Ja dal, dal by som teraz bokom Toho ten, ale ten, ten rozmer viery a, a podobne. K tomu sa poprvé necítim celkom kvalifikovaný vyjadriť a, a podruhé asi aj nechcem. Ne, neviem, či ho to vyvinuje. Podľa mňa si povinný byť schopný pozrieť sa na, na to o niečo objektívnejšie paradoxne ako tvoji blízky. Že ty, ty si a špeciálne, keď si osobitne keď si v takej zodpovednej výkonnej funkcii, tak máš nejakú povinnosť poctivosti a prísnosti voči sebe samému. Že ty musíš byť naozaj na seba oveľa prísnejší ako tvoji blízki a to je, to je podľa mňa aj logické. Ale ale to ono na seba možno aj prísnejšie, zase si, že je to jeden z mála slovenských politikov, a, a toto myslím bez irónie a bez sarkazmu, ktorý je schopný verejne... Reflektovať svoje chyby a dokonca sa ich snažiť napraviť nejakým spôsobom. To sme videli viackrát. A to, to na, som, na to nie sme zvyknutí. To by som skôr povedal, že, že to vidíš najmä ty z nás dvoch. Ja, ja vidím nejakú mieru snahy o, o reflexiu, to áno, ale teda, že... že... Nejakú... že nie všetko, čo identifikuješ ako chybu, ty identifikuje ako chybu aj on, je už úplne iná otázka, ale v okamihu, keď on sám nadobudne pocit, že niekde pochybil, tak je schopný povedať áno, urobil som chybu, prepáčte, a je schopný robiť konkrétne kroky a zase môžeme diskutovať o tom, či je efektívne alebo neefektívne, ale má snahu robiť konkrétne kroky, ktorými by tie chyby nejakým spôsobom. Tak to spôsobom v prípade návštevy Kieva to napríklad na, na to som si spomenul, to vtedy aj čestne povedal, že áno, mal som to spraviť inak a... a sp pôsob, akým to potom kompenzoval tam... tam. Toto, toto a, si v živote for... nepočul ani od Vladimíra Mečiara, ani od Mikuláša Zurindu, ani od Roberta Fica. Je, je, jediný, kto bol schopný na konci svojej krátkej politickej kariéry, takéto reflexie bola Iveta Radičová, ktorá povedala, že áno, kompletne som to zbabrala nikdy sa do politiky nevrátim a konzistentne sa toho drží. Ale na toto naozaj nie sme zvyknutí u predsedov vlád slovenských, čiže ja, ja aj preto som k nemu vždy o čosi zmierlivejší ako ty. Ale e, iste, vráťme sa k tomu, o čom si chcel hovoriť, že on je predseda vlády, ak chce presadzovať záujmy vlády, je jeho elementárnou povinnosťou ísť do parlamentu a rokovať o tom, aby preto získal podporu. Presne tak, a, a nerozprávať o tom, že, že on nerozumie poslancom, hej, že prečo to neschválili a že on, bav, ukazovať na Petra Pellegriniho, že za to nehlasoval, za veci, ktoré, vieš, lebo no, on to... On, podaj by im rozumel, keď sa ich neopýta vopred. Lebo on to obmedzuje na to, že, že kvôli vám, hej, napríklad opozícii, tým, že nezahlasujete za naše vládne návrhy, e, my teraz je ohrozené alebo možno nedostaneme nejaké platby z plánu obnovy. Ale veď to sú potom ale že konkrétne veci, ktoré oni akože si teraz myslia, že opozícia je povinná podporiť, vieš, že, lebo Eduard Heger sa tvári ako keby, že čokoľvek, čo oni pošlu do parlamentu, tak je poprvé dobré a po druhé za to ešte na, napokon dostaneme peniaze. Mňa na tom inak púta ešte úplne iná vec a to, že jemu proti týmto návrhom, s ktorými súvisí čerpanie enormne veľkého množstva peňazí. Aj keď nás Igor Mátoviš naučil, že miliarda je bagateľ, je to stále veľmi veľa peňazí. A opozícia, ktorá je si v tomto okamihu absolútne istá, že od októbra bude vládnuť v tejto krajine a bude musieť spravovať, že naozaj, že dôkladne vymetenou špajzou hlasuje proti zákonom, ktoré by umožňovali čerpať peniaze, ktoré bude ona sama onedlho potrebovať na to, aby, aby vôbec politicky prežila, že aké musia byť vecne tie návrhy katastrofálne zlé? To sa vôbec neodvažujem povedať, ale je proste úplne legitímne, že s nimi nesúhlasím, zvlášť ak tá vláda si ich proste nakreslila sama akože pre seba, ona nediskutovala predsa s opozíciou ani, ani s nikým, ako to bude vyzerať, čo je inak zvláštne, lebo veď tie zákony sa majú schváľovať ešte niekoľko mnoho mesiacov, možno aj rokov, čo už bolo zrejme, teda, že, že tu bude iná vláda, tak asi by sa patrilo dohodnúť na, na nejakej miere zhody a kontinuity. On sa nesnažil hľadať túto dohodu ani po strate väčšiny v parlamente, ani po vyjadrení nedôvery. Asi, v jeho prospech hovorí, že vieš, on má teraz takú politickú stranu. No. Ako, sa, ako sa to volá? Volá sa Demokrati. Demokrati a on ide vyhrať voľby. Prečo by som s niekým dohadoval? On, on bude ďalej premiérom. Rozumiem. Ale napriek a, napriek tomu tuto by... tiež nie je nevydané. Aj Štefan Harabin vyhral prezidentské voľby, to si pamätáme, nie? Zretelne napriek tomu by štátnicky mohol pripustiť aspoň teoretický variant, že tie voľby nevyhrá a, a nebude určujúcim článkom budúcej vládnej koalície. Myslíš, že to by sa mohlo stať? Teoreticky si to viem predstaviť. Čisto teoreticky a on ako človek, ktorý zodpovedá v nejakej miere dnes dosť veľkej za blahobyt budúci našej krajiny, tak by mal myslieť aj na tieto teoretické zadné vrátka. Ale proste nie, oni si to urobili po svojom a hovorím to štvrtýkrát a potom ukazujú, pričom za ich zákony nehlasujú ani ľudia v ich vlastnej koalícii, viacero tých návrhov, ktoré sú dôležité pre plán obnovy už napríklad úplne opakovane a pravidelne nepodporuje Igor Matovič, buď sa zdrží, alebo je neprítomný. Niečo podobné platí pre jeho pandanta Dierďa Dimešiho a ďalších a ďalších naozaj konkrétne z klubu Oliano. To nevyzerá ako celkom náhoda napríklad. A to je veľakrát, že v parlamente 130 poslancov, čiže oni, oni majú ešte že hlboko pod, e, vlastne aj tie svoje nominálne hlasy, ktoré by mali mať, že tam by stačilo 61 hla, e, 66 hlasov napríklad v prípade Počka, 130. A my už dnes poslancov Oľano predsa nemôžeme rátať do koalície lebo Igor Matovič jasne povedal, že on s touto vládou nemá nič spoločné. A okrem tých pár zradcov, ktorí odišli k demokratom, bývalý Modrý pondelok a predtým spolu a hocičo, s tými on nemá nič spoločné. Oni sú vláda, ale Igor Matovič je dnes, že lídrom opozície vlastne. Ja rozumiem tvojmu sarkazmu, ale v nejakej miere to sedí, naozaj tá politická realita je rozbúraná, ale veď to je tiež vec, ktorá padá na bedra Eduarda Hegera. On si vybral, že z tej strany odíde, že založí novú. Tak tiež na to mal myslieť napríklad s ohľadom na plán obnovy a nie si myslieť, že ja urobím proste takúto vec, hej, že rozbijem e, premiérskú vládu a budem si myslieť, že, že všetko pôjde, ako by sa nechumalilo. A on môže mať nejaký pocit nespravodlivosti, že, že malicherne sa správajú tí poslanci, že mu robia zle. No, možno. Ale to nič nemení na jeho zodpovednosti za to, aby tie veci boli presadzované. Veď on si ich vlastne... Tu treba povedať, že odkedy vlastne existoval plán obnovy, myslím, že som mal aj nejaký... Tak sa Eduard Heger vlastne, keď sa ho pýtali už na programové vyhlásenie vlády, tak to už len tak ako až výsmešne sa na to pozrie. Aké programové vyhlásenie vlády, to teraz nikoho nezaujíma. Teraz je akože plán obnovy. Oni si naozaj, že plán obnovy, to je... Reálny, reálne programové vyhlásenie vlády. No tak podľa toho k tomu treba aj pristupovať, že toto je vec, na ktorú ty si dostal mandát. Ja by som to skúsil veľmi zjednodušiť. Spomína si ešte na časy, keď sme tu odmietali vysloviť meno úradujúceho premiéra, namiesto toho sme len Erdžali, že lebo, lebo Ty však... si Erdžal, ty si v tom Áno, ja som Erdžal, lebo však je, je, to vlastne len biely koní u Matoviča. Lenže, kde sa používajú biele kone? To je, že založíš SROčku, ktoré jedinou úlohou je DPH karusel, nadmerné odpočty DPH, čistý podvod s obrovským ziskom, dáš tam bieleho konia, v okamihu, keď to, to, musíš celé ukončiť, lebo už si ho všimli úrady, bieleho konia niekde zakúpeš v lese, vo firme nie je nič, čo by si štát mohol zobrať a ty si už peniaze dávno niekde utratil za niečo iné spolu s Bielým konom. Teda. Ale tu sa stalo, že Igor Matovič urobil bieleho konia nie z takejto nejakej že fejkovej jednoosobovej SROčky, ale on urobil bieleho koňa bieleho dosadil na exekutívny post obrovskej korporácie, ktorá je najväčší zamestnávateľ v regióne a na nej stojí blaho, stojí a pada blahobyt všetkých ľudí v tom, dajme tomu že v tom meste. A ten biely kôň uveril, že on by mal tú firmu naozaj viesť vieš si predstaviť následok. Lebo kto boli biele kone? To bolo, že zobrali bezdomovca, vyťahli ho niekde z kanála, oholili ho, umili ho, kúpili mu nejaký lacný oblek, prišli s ním na obchodný registr a zapísali na ňom firmu. Ale to neznamená, že on, aj keby chcel, že by bol schopný niekedy byť v nejakej firme konateľom, že by ju dokázal riadiť. Čiže my tu môžeme rozprávať o tom, že čo všetko by Eduard Heger mal, čo sú jeho povinnosti, ale vieš, ty vytkol by si tomu bezdomovcovi, že neurobil daňové priznanie a nepredložil ho včas? Keby som bol v pozícii daňového úradu, tak by som to samozrejme urobil, lebo je to mojou povinnosťou. A rovnako to vnímam voči vo svojom postavení terajšom voči predsedovi vlády, hoci je to nejaký splašený biely kôň, ak som to dobre pochopil, tú tvoju alúziu. Ja viem, že racionálne to nemôžeme očakávať, ale musíme to žiadať a musíme upozorňovať, že prečo táto osoba je na to nekvalifikovaná, aby napríklad ľudia rozmýšľali nad tým, že ako tam dostať osobu, ktorá na to v nejakej miere, o čosi väčšej aspoň, bude kvalifikovaná, alebo viac kvalifikovaná. Pre mňa z toho vyplýva to, že ak Igor Matovič dosadil bieleho konia do korporácie, ktorá nebola od začiatku dokonca založená za účelom podvodu, ale že to bola normálna firma, ktorá mala živiť ľudí a produkovať zisk a mohla fungovať ďalej, tak to urobil preto, lebo on nemá pocit, že, že tá firma je jeho, alebo že, že, s má, že, za ňu nesie akúkoľvek zodpovednosť, jeho len zaujímalo, čo dobre môže jeho bielý urobiť robiť preňho. To je úplne zrejme. zrejme. A, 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 ale Áno, tý, tým, že samozrejme Eduard Heger nie je e, bezdomovec e, s dvomi tretinami prepitého mozgu, e, nesie podstatne väčšiu mieru zodpovednosť, lebo on asi je schopný porozumieť dôsledkom svojho konania a lepšie rozumieť svojej situácii. Čiže v tomto zmysle ho treba volať na zodpovednosť. Aj to budeme robiť, samozrejme, e, veľmi dôsledne. E, len... E, Darmo my od neho budeme mať očakávania, lebo v konečnom dôsledku je to naozaj ten biely kon, ktorý sa vymkol spod kontroly a teraz e, v politických predsmrtných krčoch kope. E, áno, hoci akože viem si predstaviť aj, aj strašidelnejšie scenáre, už by som asi len jednu poznámku k tomu a potom už by sme v takom rýchlom slede mali preletieť ďalšie témy, lebo máme ich dosť času málo. Tá poznámka sa týka toho, že... Ty si to dobre pomenoval, ty si hovoril o Igorovi Matovičovi, ale podľa mňa to platí aj pre Eduarda Hegera a mnohých ďalších v ich okolí, že oni nevedia ten štát vnímať v nejakom... Oni si ho nevážia. Oni no, o, ho nevnímajú, že je ich. O, no, oni to berú ako nejakú hračku, ktorá... Veď môže poslúžiť aj na dobré veci, aj, aj sa o to aj niektorí usilujú, ale berú to tak, že to oni teraz dostali do ruky a je vlastne ich právo robiť si s tým, čo chcú. Podľa mňa inak sa nedá vysvetliť tá nominácia napríklad aj Martina Klusa do tejto funkcie. To oni si povedali, že pozri, to technicky vychádza, hej, na papier to napíšem. na nezávislá, osobitne kvalifikovaná osobnosť, má to inak peknú skratku na oko tak to tam napíšem a, po, a, a čo, prepadla sa podo mnou zem? Neprepadla. Udral do mňa blesk? neudrel, Tak môžem. A, a, a rovnako to platí pre mnohé iné veci, ktoré oni takýmto spôsobom robia, že oni necítia a teraz je mi odpustený typ, ten pátos, ale ne, neviem na to nájsť lepšie slovo, nejaký typ, že bázne pred tým štátom, hej, že, že, a opatrnosti, ako k tomu prístupovať, to je naozaj, že aj aj Slovenská republika je stále štát, proste plní veľmi špecifické úlohy a, zaslúži si nejaký špecifický typ honoru a to oni proste, že nemajú, oni to nechápu. Oni sa správajú k štátu ako mečerovský oligarcha z privatizovanej fabrike v zásade. Ďakujem. No, teraz ktorú tému by si radšej že o, o tých rodných číslach, ktoré nebudú menené transgenderovým osobám, alebo o tom konkrétne sa až tak asi netreba rozprávať, ale o, je pravda, ta, že to odráža v nejakej miere atmosféru a nastavenie spoločnosti. Na, na to rodné číslo nemám napríklad ja, že priamože názor alebo k tomu nejaký emocionálny postoj, lebo som sa nad tým nikdy takto nezamýšľal, len mi napadlo, že ak... K tej zmene rodného čísla niekto ten emocionálny postoj má, ja si neviem predstaviť, že jeden dôvod, prečo by sme mu nemohli vyhovieť. Lebo to stojí peniaze výborne tak to robíme za kolok. To je vidno, že si si neprečítal dôvodovú správu. Ja, ja len technicky uvediem, že, že to rodné číslo, tá zmena, ono je akože súčasťou tej tranzície osoby, lebo ty, keď teda... U nás na Slovensku rodné číslo ukazuje pohľavie a ty, ty, ta, keď si sa narodil v cudzom tele, keď to tak, nie, nie som na toto odborník, ale tak tomu rozumiem a, a prejdeš tým procesom tranzície, tak ty sa chceš vo všetkom, čo s tým súvisí stať tým druhým pohľavím. A oni, keď ti proste toto nezmenia, no tak, tak sa ním nemôžeš v plnej miere stať a to okolie proste vytvárajú ti bariéru, aby ťa okolie prijalo v takej podobe, ako ty chceš. No a do dôvodovej správy autory toho zákona napísali, že im ide jednoducho proste o to, že to je, myslím, že objektívna skutočnosť. Hej? Čiže ak tam má byť, akože v tvojom občianskom preukaze napísané nejaký typ pohľavia a teda s tým súvisiace rodné číslo, tak ty prinies vzorku DNA a, a tam bude, z ktorej bude vyplývať, že si toto pohlavie a potom ti to tam napíšeme. Čo samozrejme sa nedá, to je, to je, preto je to tak spravené, aby sa to proste dovršiť nedalo. A, a mňa to veľmi zaujalo, že keď sú takto posadnutí tou objektívnou skutočnosťou, e, Samozrejme, že nie sú, je to proste špinavá, zlomyselná zámienka na to, aby mohli ob ubližovať ľuďom, no, ktorých nemajú. Keď radiš... išlo o objektívne skutočnosti, tak prvá vec, že prestaneme uznávať cirkevný sobáž. Toto som nemal na mysli, aj tam sa dá ísť napríklad, že, či by sme mali mať v škole nejaké náboženstvo v zmysle, kde sa učí, že ako... O objektívnych skutočnostiach. Takže môžeme mať že religionistiku, kde budeme učiť o tom, čo učí... Porovnávaciu religionistiku, napríklad... kde zrazu zistíme, že všetkých tých 5000 náboženstiev je bullshit, okrem toho tvojho. Ale čo mi nápadlo, že Ke, niektoré veci sa lepšie pochopia, keď urobíš nejakú analógiu. Takže napríklad v prípade objektívnej skutočnosti môžeš skúmať, lebo aj rodičovské práva sa priznávajú na Slovensku a, a nepriznávajú sa na základe objektívnej skutočnosti mnohokrát, priznávajú sa na základe nejakého predpokladu. A podľa mňa, keby sme spravili štátny skúšok rozvrátených rodín. Ale vieš, že tam ide len o objektívnu skutočnosť, prečo nemôžeš mať v rodnom liste napísané meno otca, ktorý preukázateľne tvojim otcom nie je a, a myslím si, že takýchto no, už sú... starí rímanie vedeli, že len matka je istá. Potom takýchto... existovali nejaké výskumy, ktoré odhadovali, že koľko je týchto kukučkyných vajec v priemernej slovenskej rodine. Ja si to už nepamätám, ale bolo to desivo vysoké percento. Čiže keby sme na tomto začali trvať, že na to, aby si mohol byť zapísaný ako otec v rodnom liste, musíš priniesť genetický test, ktorý to potvrdzuje. O z toho by sa dala aj dobrá komédia natočiť. Takto ja v tomto s tým rovnosť po pohlaví, takže aj u matky by som robil genetický test, ho hoci teda sa mi zdá, že tam je to... Ma ne... Matka býva na istá. Počkaj, ale však sú, sú rôzne, akože ja, ja neviem presne, ako fungujú tie surogátne rodičovstva neviem čo, no proste pre každý pád by som to urobil akože rovnocene, pre obi dvoch nech sa proste nikto nestiažuje. Hoci... No, no, lebo si progresívny fašista, ako chápeš, že Ž žena ako nádoba hriechu, je úplne jasné, že čo zo seba vytlačí v okamihu pôrodu a že to patrí k nej bodka. Ďakujem, myslím si, že v blízkej dobe nazvem manželku nádobou hriechu, to sa isto bude páčiť. No, <laughs> dobré, chvíľu jej neprídem na oči. <laughs> uh... Že keby sme tieto testy robili len v záujme objektívnej skutočnosti, tak by sme na Slovensku boli svetkami teda, že zaujímavých udalostí, lebo myslím si, že Myslím, za rok sa nám narodí asi okolo 50 tisíc detí. Tých zanýzda. rozpadnutých rodín, aj katolíckych. <tým> U. Objektívna skutočnosť proste nepustí. Tak Vieš, pravda oslobodzuje. No, toto oni samozrejme neurobia a mnoho iných takýchto príkladov by sme našli. Preto ten návrh zákona ja to vnímam len ako, ako potvrdenie, vieš, lebo od tej vraždy pred teplárov pred teplárňou na Zámodskej ulice. Oni mali asi pocit, že sú nejak že, že, v defenzíve, že sa rozpráva o tom, že či aj proste ľudia LGBTI by nemali požívať nejaký typ spoločenského rešpektu. Či v nejakej oblasti, kde to nikomu neublíži, by sa im nemali dať nejaké práva. Či by napríklad nemohli robiť všetko to, čo môžu heterosexuáli. Napríklad. No a, a mali taký pocit, že ne, nevyvíja sa to dobrým smerom, tak chceli dať najavo, vieš, takéto zahulákanie k tomu by som tiež vedel pár poznámok, no ale proste, že na hokeji sa to používa, že my sme tu doma, hej, že dáš niekomu najavo, tak toto som presne tak vnímal, tú poznámku na okraj, toto si neodpustím. Ja si to, keď bolo na Slovensku majstrostva sveta prvé v roku 2011, tak tomu boli aj také e, klipy, kde akože nejakí hokejisti niečo robili a tam nejaký hokejista na niekoho hulákal, že my sme tu doma. A mne to úplne že vyrážalo poisky, že ty niečo organizuješ, ty si pozýváš hostí, chceš ich proste, na nejaké zápolenie pozvať a tak a keď prídu, tak ty ich tam posadíš a začneš na nich zjapať, že my sme tu doma tí tí chmúľos prostí čo si sa tam trepal no, čo mne sa zdá teda, a, že keď niekoho voláš tak sa to robí inak takticky by to nemuselo byť zle si predstav, že keby sme ich dokázali tým my, sme, že my sme organizujeme, že majstrostva sveta v hokeji si hovoril e, hokej to bol, áno a teraz si predstav, že keby sme dokázali urobiť ten bojový pokrik, my sme tu doma naozaj natoľko agresívne, že by nikto z tých ostatných tímov neprišiel, lebo by sa bál, povedzme. Že by sme robili tie klipy s motorovými pílami a valaškami a sekerami a horiacimi ohňami a fakrovými pochodmi, nevyhrali by sme tými tie majstrovstvá sveta kontumačne? Možno, že by to takto fungovalo. Mohli sme byť majstri sveta. Len sme neboli dostatočne agresívni a dôslední, ale nie to som chcel, mne by prišlo hrozne pokritecké povedať, že dokážem byť empatický k transrodovým ľuďom, lebo poďme sa, to nedá. Mm -hmm. Ke keď si nebol v tej situácii, jednoducho nemôžeš, vôbec nemôžeš tušiť, čo to je a ja si myslím, že ani nepotrebuješ vôbec. Ty, ty nepotrebuješ k nim cítiť, osúciť podľa mňa ani nestoja, stoja na o akceptáciu. Hrozne ma inak vytáča, keď e, sa hovorí o tolerancii, lebo tolerovať znamená strpieť niečo, čo je mi neprijemné. Veľa vecí je skrytých v jazyku. My sme hovoriť o akceptácii. Ty ich nemáš čo tolerovať. To, to nie sú že šváby alebo potkany, sú normálni ľudia. A e, ty ne, nepotrebuješ byť empatický. To, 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 to nie je o empatii, to je o právach. Oni, ako daňoví poplatníci, a obč alebo aj keby neboli teda ako, Presne, občania, tak, tam je dôležité, ako občania Slovenskej republiky, majú mať tie isté práva ako všetky ostatní občania Slovenskej republiky. A mne úplne jedno, či sa, niekto, či sa bude chlap sobášiť so ženou, s iným chlapom, so svojím kanárikom alebo výfukom svojho auta, akože veď koho tým on obmedzuje, nezasahuje do práv žiadnej tretej osoby a ďalej ma to nezaujíma. Chce, nech má, bodka. Teda nechce chce, byť. chce byť žena a narodil sa ako muž a prečo by nemohol byť? Ako, a, aký, komu zlepší život, keď zhoršíme jeho život? Lebo ja tomu, rozumiem tomu... A kon... je to život zlepší, to ti ja, ja rozumiem tomu konceptu, že keď niekoho podrežeš a vezmeš si jeho peňaženku, tvoj život zlepšia peniaze, ktoré si našiel v jeho peňaženke. Ale v čom zlepší tvoj život, že niekoho poskáčeš, dobieš a podrežeš, kto už je dávno holý, nemá. No, napriek tom... A ani ho nechceš zjesť a akože opekať na rážni. Na čo? Zdá sa ti to možno iracionálne, veď a do veľkej miery je, ale vieme, že naozaj existujú ľudia, ktorí majú pôžitok z toho, že niekoho podrežú, dopichajú, poskáču po ňom a vlastne nic z toho nemajú, len... Dobrý vlastne pocit ešte, ešte museli vyvinúť námahu, ale proste ten dobrý pocit im za to stojí. Veš, Čiže tak, je to vlastne že... obyčajný sadizmus. Ja sa toho slova vôbec nebojím, áno, inak to vlastne. Neviem nazvať len jednu poznámku som tam mal a nechcem byť obvinený z progresívneho svetuškárstva, hoci budem. Keď si ho hovoril, že nech sa sobáši s kanárikom a, a, a výfukom a podobne. Ja, ja viem, že to ironizuješ, ale, ale tu sa mi zdá, že, že to je vážna téma a, a ľudia, nejakí neprajníci, napríklad tieto vyjadrenia, radizne neúži... uží. v pohľave, že dávam e, vzťahy osôb rovnakého pohľavia na roveň vzťahu s výfukom. A to je jedna stránka, mince. A tak a, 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 som to nemyslel, sa, tak, že nás do toho absolútne nič nie je. A tá druhá kým... by hovorila, že pozrite, kam to proste ďalej pôjde pôjde a potom Aha. akože pedofíli a neviem čo, že naozaj... Že... Moment, Ten, tento argument pedofíliou má vždy, že úplne, že mi vybije všetky poistky, lebo hovorím celý čas o tom, že nezasahuje to do práv žiadnych tretich osôb. Máš dvoch dospelých svojprávnych ľudí, ktorí sa sami za seba rozhodli, že chcú oni spolu čokoľvek. Je mi jedno, naozaj. Nikoho tretieho sa to netýka. Dieťa sa nemôže slobodne rozhodnúť samé za seba. Už právne. zodpoveda za ňu jeho rodič. Áno, ja Takže ti rozumiem. nie, pedofília v tomto balíku nikdy nebola, nie je a ani nikdy nebude. Ďakujem, že si to povedal za mňa. Aj preto som na to upozorňoval, že áno, hovoríme vždy o vzťahoch a zväzkoch dosvelých spojprávnych ľudí, ktorí nejakým spôsobom chcú dať najavo priazeň vzájomnú a, a, a inštitucionalizovať napríklad, čo, čo je úplne normálna ľudská potreba. Všeli, kto sa s ňou nemôže, sto, nemusí stotožňovať, ale vieme, že mnohí ľudia, vlastne väčšina, to tak má, že chcú proste navonok prejaviť toto puto. A Z najrôznejších dôvodov. A sa vlastne vopred, aby sme nemuseli na začiatku budúcej relácie, nasypem si popol na hlavu, áno, veľmi som to nedomyslel, zle som to formuloval. Výfuk môže byť naozaj, to môže byť veľmi dospelý výfuk, môže to byť veľmi príťažlivý výfuk, môže to byť milujúci výfuk, ale nikdy nebude spôsobili na výkon právnych úkon, na, právne úkony, pretože nebude svoje právny a nemôže rozhodnúť sám za seba, takže výfuky nie. Výfuky nie. To je, to je ako deti, to je fuj, bakané, ale dvaja dospelí ľudia, svoj právny, ktorí chcú spolu robiť čokoľvek, konsenzuálne, po vzájomnom súhlase. Neexistuje nikto tretí, kto im do toho má právo kafrať. Bodka. No, štát má, ale... Ne, tak to... Už, už to uzavrieme? Nie, štát im má len vytvoriť rámec, aby to mohli vykonávať ne, tak, ne, ako oni chcú. Ja len technicky hovorím, že no, ten, ten štát... Tak, to... dobe, tak, či... poslávam, fašistický štát má právo ťa zabriť do koncentra koncentračného tábora a zabiť, lebo si to právo vezme. Ja som vedel, že mám držať zvák, lebo už som to chcel naozaj uzavrieť. Zostalo nám posledných 10 minút totiž a budeš si musieť vybrať, že či preberieme ten zatýkač na Putina v kontekste vyhlásení z Maďarska, alebo či si otvoríme novú rubriku nad listami čitateľov, lebo prišli nám dva typy zaujímavých reakcií a možno, že by sa oplatilo na ne zareagovať. Takže nechávam to na teba, vyber si, lebo už toho fakt, že veľa nestíhame. Zátykač na Putina môžeme prebehnúť za dve minúty, že spomeňme teda, že, na, že Medzinárodný trestný súd ho vydal, že zbytočne by sme sa teraz tešili, že on niekam odcestuje a tam ho zatknú, lebo to sa prirodzene nestane, lebo to je niečo, čo to diplomácia vopred dohaduje, on jednoducho nepôjde niekam, kde by ho zatkli. Je to skôr také, že svet týmto dal najavo, že, že je to zločinec, ktorý nemá viac prístup na územie civilizovaných krajín. Je to skôr o tomto, ale našla sa výnimka. Maďarsko predpovedalo, že keďže zákony, ktoré by umožnili jeho zatknutie, sú v rozpore s našou maďarskou ústavou. U nás je stále vítaný, my ho nezatkneme. Ani nepovedali, že vítaný, to už Povedali, krížiš. že oni by ho teda ne... Dobre, ak, toto po... ak cítiš potrebu toto povedať na hlas, Rozumiem. je to politický signál, ktorý hovorí, že u nás je tento človek v zásade v bezpečí, čiže je vítaný. To, to je už moja interpretácia, však nás za to platia, aby sme interpretovali politiku, sme komentátori. A to, toto snáď aj stačí na túto tému. Dobre, môžeme to. Dú, dúfajme, že po septembrových voľbách sa niekto nepostaví, v nejaký nový slovenský minister zahraničných vecí a nepovie, že my by sme Vladimíra Putina vlastne tiež nezatkli. Takto, ja si myslím, že by ho nezatkli nikde, bez ohľadu na, na ten typ. Ide o to, kto, kto to povie vopred a na hlas. Rozumiem. Dúfajme, ja... že nejaký slovenský politik ktorý bude pri moci, toto nikdy nepovie na že a my by sme ho nezatkli. Čiže prvý typ reakcie, ktorý nám prišiel, bolo na to, že sme boli príliš, že sme nesmierne veľkorysí k Borisovi Kolárovi, keď o ňom rozprávame ako o v zásade jedným z, ma ako jednom z mála normálnych politikov v zmysle, že rozumejú politickej dynamike, zákonitostiam, pravidlám, podľa toho vystupujú a že keby sme vlastne nevedeli, čo je v skutočnosti zač, tak by sa nám to javilo takmer ako voliteľný politik. Že... A teraz neviem, ako na to zareagovať, veď my tým nechceme povedať, že to je dobrý a voliteľný politik, my vlastne hovoríme presný opak, ale... Ja si myslím, že sme, že sme to tu dokonca úplne priamo povedali, že toto nehovorí veľa o Borisovi Kolárovi, toto hovorí veľa o celom zvyšku politickej scény. Prečo že on tak. sa na nej javí ako ten príčetný a, a politický vlastne, ktorý rozumie politike. To ne, neznamená, že on by zajtra mohol byť uh, predsedom uh, parlamentu. Že nech nechodíme ďaleko v Českej republike. Tak, no, rozmýšľam, ako to ešte inak povedať, veď nejako podobne vlastne by som sa vedel vyjadriť aj Robertovi Ficovi, tam rozdiel je rozdiel samozrejme dramatický v tom, že Robert Fico sa prikláňa zahranično-politickému extrému, čo u Borisa Koloára je, je skôr naopak, možno paradoxne, keď si spomeniem na to, z čoho vyrástol, ale keď ide o to vnímanie politických procesov, dohôd, logiky, tak tam vlastne sú do veľkej miery podobní v zásade racionálni hráči, ktorí svoje rozhodnutia odvodzujú od, od objektívnej reality, keď, keď to tak poviem. A, a samozrejme od toho, od svojich záujmov. Záujmov, ale aj od znalosti politických procesov a, a technológie moci. E, len, pozri, on aj to svojím spôsobom dobrá správa. To znamená, že už máme relatívne veľký objem divákov a poslucháčov a diváčok a poslucháčok. A začneme narážať na to, že my ako komentátori nemáme čo byť objektívni v tom zmysle, ako sa tu zaklinajú to objektivitou v médiách ľudia, ktorí o tom nevedia nič, lebo objektívne môže byť takže spravodajstvo, všetko ostatné je názorová vec a je úplne normálne, že média, že každé médium má nejaký svoj profil, že je liberálne, konzervatívne a je to legitimné. A politický komentár je názorový žánr, je to názor komentátora. Čiže ale vieme byť féroví a spravodliví v tom, že nešetríme nikoho, vôbec nikoho. A keď vôbec nikoho nešetríme, jednoducho nemáme stranické preferencie, nemáme obľúbených politikov, lebo ako svojho času veľmi múdro napísal Peter Brainer, mať obľúbeného politika je ako mať obľúbenú chorobu. To malo byť základné kredo komentátora. Tak zároveň by sme mali občas priznať, ak sa niekomu z tých politikov podarí urobiť niečo dobre, každému politikovi to dobré, čo sa mu podarilo, alebo to dobré, čo v ňom je, a bez ohľadu na nejaké naše osobné preferencie, a na naše publikum to takto vnímať nebude, lebo je otázkou času, kedy urazíme obľúbeného politika našich úplne divákov každého. a poslucháčov a ak a teda nejakého majú a zároveň je otázkou času, že kedy povieme niečo dobré o niekom, koho nenávidia. Tomuto sa nevieme vyhnúť. Ale mať tak, na, že pred koncom takú pravidelnú rubriku, že nad listami divákov a poslucháčov a... Diváčok a poslucháčok. <coughs> to by mohlo byť celkom zmysluplné, lebo aj ja stále dostávam rôzne spätné väzby. Niektoré sú veľmi vtipné, zábavné, niektoré sú vecne celkom podnetné. E, jednu takú som dostala. Prejdeme ja. teda a toto je aspoň, že čistá matematika, faktografia, rožky, nech sa rožky. páči. My sme tu rozprávali niečo o obchodných reťazcoch, už si asi niečo, niečo o cenách potravina, tak už si ani presne nespomínam, ale napísal mi jeden ne, pán... Robert, ja si spomínam, Robert Fico obviňoval reťazce, že predávajú 40-gramové rožky na miesto 50-gramových a, a ja som povedal, že pokiaľ ich označuje ako 40-gramové, je to úplne v poriadku. Tak. A napísal mi na to rozhnevaný divák a poslucháč, že sa zastávame reťazcov, lebo sú to podvodníci zlodej. On aj farbistejšie výrazy použil, ale teda, že on si nakúpil v nemenovanom reťazci rožky, ktoré mali mať 50 g a on si ich doma odvážil a mali len 43 až 47, čo mne osobne je iste ľúto. Ale podnetilo ma to urobiť svoj vlastný test, tak som išiel do obchodu toho istého reťazca, zakúpil som si 4 rožky, potom som ich doma poctivo zvážil a mal som, že 53, 53, 59, eh, 51 a 49 gramov. Čiže, som, Čiže v súhrne si bol v pluse. Bo, bol som 6 gramov v pluse. Pre mňa je to svedectvo o tom, že naozaj možno je to nespravodlivé, ale mal by si v životnej žal... lotérii ja kráčam od víťazstva k víťazstvu. Podľa mňa by nie, nie, podaľaň, si mal ten reťazec žalovať, pretože ty vieš, koľko rož môžeš zbagrovať, aby si bol relatívne v pohode, ale oni vieš, tu gram, tam dva jedného dňa budeš tučný kvôli tomu, že vlastne zožerieš oveľa viac múky, ako si si myslel. Pozri na mňa prestal som jesť múku a štyri dierky na opasku sú fuč behom necelého roka rozmýšľam, nebudem hľadať deň, kedy som sa stal tučným, ale teda len by som ťa Ešte si to... sa nestal, Ešte ale som sa jedného dňa by to mohlo prísť, keď, keď ti budú toto robiť s rožkami. To je zákerné. Keby bol ten rožok dvakrát taký veľký, vidíš to na prvý pohľad, nedáš si ich dva, dáš si jeden. Ale mm. oni to robia na schvál, že zákerné iba, iba tam trošku. Každý gramu. deň gramku, gramu. A Bude tkačenko zistil, že, si zistil, že si zjedol ročne o 3 kg viac. Aby som to obrátil na to pozitívne, teda nebudem samozrejme menovať ten reťazec, ale, ale divákovi a poslucháčovi teda vravím, že možno, že treba ísť do, do iného obchodu. Tento sa nachádza na námestí, tém, kde je palác, to sa ako volá, Mierove? Či to už bolo Mierkové? Hoďovo. Hoďovo je palác, tam... My, bratislavčania z Košic, prepáčte... Uh... Tež tam stojí prezidentský palác, to je, to, to je orient, že pred palácom sa stretneme potom. Tak, je, takže treba ísť do toho obchodu. A potom je pripal... to druhé, čo všetci volajú Godko a tým pádom vôbec neviem, ako sa volá naozaj, keby som to mal nájsť na Google Maps, tak som v Je ja to, myslím, námestie Slobody, to je tiež uh, dobrá téma, uh, raz sa k tomu dostaneme, ale teraz už nie, už musíme naozaj končiť, takže m, dobré správy. Ja som vlastne našiel ešte jednu, lebo tu jednu sme si rozprávali už na začiatku. Uh, áno, do, dobrá správa je, že pravdepodobne všetky štyri letu schopné slovenské migy, teda ktoré boli schopní ukrajinskí mechanici rýchlo dostať do letu schopného stavu, už odleteli na Ukrajinu. A nech je to teda, že z ústavnoprávneho hľadiska akokoľvek nešťastné som veľmi rád, že k tomu došlo a že ich budú následovať aj tie ďalšie, lebo som ochotný. Toto by som inak nikdy neodpustil tejto vláde, že to urobili tak, ako to urobili, ale tým, o čo ide, že prižmúrim všetky oči a k tomu, a čo je ďalšia dobrá správa? Ja o niečo viac blahoželám Ukrajine k tomu, že získali tie stroje a že tam budú robiť tú druhú vec. Ja som si to uvedomil, až, až keď sme sa o tom rozprávali. Málo sa o tom akože, o, o dobrých veciach, čo táto vláda je schopná dosiahnuť rozprávať, tak dostali sme cez týždeň ďalšiu tranžu, už druhú z toho plánu obnovy, lebo už dve tie série milníkov sme splnili, takže vláde pristálo na účte 700 miliónov eur, čo teda vonkoncom nie je zanedbateľná suma a bez ohľadu na to, ako s tým vláda, ktorej súčasťou bol či už priamo alebo nepriamo Igor Matovič naloží, no tak aspoň majú o 700 miliónov viac z nejakých iných zdrojov ako našich vlastných, ktoré môžu použiť na nejaké No počkaj, už čo... majú aj tých 500 miliónov od Slovnaftu, takže tých 500 eur za voľby budeme si mať začať aspoň kúpiť letenku z tejto krajiny. <laughs> Pozri, toto mal byť záver o, o dobrých správach. Ja, ja dám ešte jednu dobrú, ktorá určite nie je dobrá pre Raiffeisen Bank, ale my sa celkom páči, že Ukrajina konečne teda Raiffeisenbank Bank dala na zoznam bank, ktoré podporujú vojnu a terorizmus, pretože tá sa naozaj tvári, že je to, je to medzinárodná banka, ale teda je považovaná primárne za Rakúsku a v zmysle dlhodobej rakúskej politiky sa ona tak nejak stále tvárila, že je neutrálna, ako to Rakúsko. Toto si mi ja neviem, či som to nejak spomínal, ale fakt, že ako keby si mi to bral z úst, ja som si tak nejak pripravil poznámku k tomu, že oni sa správajú ako naozaj, ako keby bol rok eh, 56, 57, hej, 7. že oni sú ešte stále pod nejakou podmienečnou okupáciou sovietským zväzom a tým pádom proste ako lavírujú medzi tými blokmi. Ekonomicky podľa mňa sú pod rúskou okupáciou. Ale sa tvária, že sú niekde úplne inde, tak je dobre, neviem do akej miery na to bude svet prihliadať, že Ukrajina niečo také povedala, ale tak aspoň niekto ukázal prstom. Určite im to nepomôže, môže im to nepomôcť pred mnohými ako veľkými klientmi, ktorí si jednoducho povedia, že radšej nebudú používať na svoje transakcie takúto banku, lebo ich to zase môže poškodiť niekde inde, imidžovo, reputačne. Ako banky si obvykle z dobrých dôvodov stráže svoju reputáciu a e, povedzme to takto, že Raiffeisen je banka, ktorej reputáciu si nejaký novinár nedovolil úplne otvorene napadnúť správnych dôvodov, ale poznám veľa novinárov, ktorí sa potešia, že konečne na jej skutočnú reputáciu poukázala Ukrajina. Toto je dobrá správa. To sme mali až tri Snáď to znesieme. To je náš rekord. Asi A nám. nemali sme my výročie? Ešte stále? To, môžem, to si mal ty ústražiť. Ústražíme podľa mňa o týždeň. Čiže zatiaľ sa môžeme už naozaj... Ja rozlučiť. sa už tak teším na tie národky. Možno nám produkcia upeče tortu. Veľmi vážne o tom pochybujem. Už sa rozlúčiš alebo to mám urobiť? E, áno, možno že na budúci piatok aj s tortou, ale celkom určite e, s temným, silným depresom a s Petrom Tkačenkom. Teším sa na vás. Dovidenia, do počutia. Ja tiež budem dovtedy ako na ihlach.